Udieraš zadok z dola nahor alebo z hora nadol. My chlapi s mäkkými si neudierame zadok. Keď nic nedeláš, z čeho by si ti chtelo spať, ty Pepe Gajebla? Práve, že som robil dneska. Bol som na tom bajku, na tú túru, čo sme mali minulý, že sme boli dneska. A hovorím vám, že išiel som spať o 4:30, alebo 4, čo si. Vy čo valíte, tí kokot bicykle, chlapci v horách a tak vy ste veľkí páni. Ináč toto je ťažoba ako kokot. Jedno si vyjdeš na kolo a už pláčeš, buď chlap. Nepláčem, len to popisujem, aké mám pocity z toho, lebo mi ide vystreliť hlavu a mám úpal. Koľko bolo kilometrov? To nebolo veľa kilometrov práve, že ono to bolo... Ako dokopy som spravil možno 30. A tam išlo o to, že ten vršatec je ostrý taký vrch u nás. A to je fakt, že 8 km strechy ako kot. A tam ako bez toho, aby sa vyrovnala cesta. Tam ideš non-stop do kopca asi 8 km. Potom sa trošku spustíš späť a ideš proste na druhú stranu do takej dediny, že červený kameň. A to je tak prudké, že ja som musel celý čas dole, keď sme išli brzdiť. To sa normálne mi horeli ruky pred laktia. To sa nedalo ubrzdiť. Ja že nič, že poďme do piče. A my reč, že ideme hore. A ja že... jebe ti, to ideme hore. A že ale áno, ideme hore. Tak si predstav, že naspäť cez ten strmák okolo tých vodopádov a pičovín a počúvaj, to bolo taká strecha. Tady máš ty prachy. To som ešte nevidel. A to bolo asi 4 km, takže to bolo, dokopy to bolo 30 km, ale tento prudké, to proste, čo boli non-stop, iba že si v kopci, to bolo tak 12 možno. Takže 12 km si predstav do kopca, ale do riadneho. Do riadneho kopčeku. Takže už nemám šancu. Je to v pičičec. Nemáme šancu, kurva. Á, možno by som mal. Ej. Buďme realisti. Možno by som mal. Nie, tam nešlo o kilometre, cháne, to bolo málo. To bolo do 30, alebo 35 maximálne. Tam išlo o ten kopec zasrany. Keby vám to viem ukázať, aké tam je stúpanie alebo niečo, ale ja ti hovorím, ja som normálne bol pod tým kopcom a hovorím si, že čo ti jebe. My sme ešte len prišli a fakt, že ešte len to začalo zaberať a ti hovorím, prešli sme... A vieš, čo tam bolo na to najhoršie? Tam bolo najhoršie to, že tam sú značky na zemi. Že tam je normálne štart, modrá čiara a že to bude 8 km do kopca. Google Maps, ale tam ti to ja neviem ukázať, ty kokot, čo ja neviem, jak som tam dostal, ty kokot, jebe ti. A si predstav, že tam normálne každú chvíľku je proste čiara a že koľko dokonca. A si predstav, ty tam normálne po 500 metroch si hovorím, že ty kokot, som tam normálne skoro vzdochol. Normálne zdochol, ty kokot, a tam proste potom za chvíľočku, že už iba 7 kilometrov do kopca. A ja, že ty kokot, že to som za to nejako upísal, mi povedz. Čo ti jebe? To bolo hnus. Nie, celé to trvalo, vieš čo, aj keď som išiel až z domu odtiaľto, celé to trvalo asi 3,5 hodiny. Asi 3,5 hodiny celé. Miro to ako dával. A Miro tam išiel, si predstav, na tom bicykli. Ja neviem, či je to, keď idete do kopca, čo je ťažšie alebo ľahšie, lebo on mal úplne ten cyklistický, s takýmito koliečkami. Na 11 atmosfér, on má nejaké gumy alebo nejaké kolesa, ktoré robí iba nejaká jedna značka, Nemci, či to robia. A ona sa fúka až na 12 atmosfér, či na koľko, ty kokot. A on to mal na 11 nafúkané. A on išiel na tom a on tam mal tak, že tam mal normálne prilepené aj tie tretry. Ten, keď som tam na silnici, tak tam bola silnica, ale kopec, takže neviem, čo je lepšie. Lebo ja som to mal podľa mňa ľahšie v tom, že som tam mal lepšie prevody ako on, vieš. Ale on išiel dobre ako kokot, on išiel po piči. Hej, ja som išiel iba s Mirom, ale išiel aj Kajco a jeho kámoš. No, náš kámoš, Mišo. Ale oni tam išli na Dukate. Bicykle si dali do Dukata, že to ten kopec nepojdu, že nám jebe na hlavu, že my sme jebli. Že to by akože vôbec nedali. Tak oni tam prišli na Dukate a išli len... Vlastne oni ten 8-kilometrový stupák, čo sme išli, tak oni ten proste preskočili a išli iba na druhú stranu, na ten 4-kilometrový. A my sme išli vlastne tú osmičku, vážili sme sa naspäť a z tej prudkej strany... sme išli 4 km do tej strechy ako kot. A oni išli len tú strechu. Pomocné kolíčka sa mi nerozvali, prežili to. Tenči majú menší valivý odpor? Ja viem, ale ty kokot, mne to vyšlo, že nebolo to nejaké, že by to mal jednoduché popravde. To bolo strašné, lebo on to mal tenučké a to on sa môže hneď vyjebať na tom, nie? Keď zastaví alebo čosi. Lebo tam ideš, fakt to nejdeš ako rýchlo. Ja ti hovorím, tam, ja som to mal na úplne na tom najľahšom prevode a to som normálne pohol nohou a ti hovorím, keby som hneď v sekunde nezabral proste ľavou, tak hneď jebnem. To bol taký kopec. A to na tom cestiaku, jak tam mal proste ešte horšie prevody, to muselo byť na piču. To išli potom za vami s tým Ducatom ako na Tour de France, záchranné vozidlo. Vedľa nás. Však on má aj video, ja vám to ukážem. Počkaj, ja mu poviem, že pošli mi to video, ukážem, koľko to na streame. To bude jeba. Ukáž? To bude jebička. Možno mi ho pošle. Pošli potom video, neveria mi ani kokot, že to bol záhul. Čo žijeme. A to ako, počúvaj, to keď tam, ja vám hovorím, že predstav si, jak to telo funguje, keď bolo 32 stupňov, pieklo na teba jak kokot, lialo z teba, znamená lial pot, a do toho som mal všade zimu riavky, mne bola zima jak kokot. Iso teraz bude úplne malý kopčák v videu, neviem ako ide to zrovna, on natáčal, ale malý kopčák to nebol, či hovorím, že... To Ducato malo problém tam ísť do toho kopca. Ale bola to jeba, chcel by som ísť znovu, ale ty kokot. Asi za normálneho počasia nie je takto. Lebo my chodívame aj behávať tie schody a tak. A tie schody, keď si dáš tú 40 kg vestu alebo 35 alebo koľko má, plus ten kotúč si tam dávame, aby to bolo ťažšie, to už je záhulia kokot, ale to vám hovorím, že tie schody krát 1000 alebo krát 100 000 bol ten vyjebaný bicykel. Dívej, som išiel takto na dodávke. To nie je ale vidieť ten kopec, lebo ono to je obrátené, čiže ja to neviem obrátiť tam do Facebooku vyjebanom. Viete, aký to bol kopec toto? Ono to vidieť, že to je rovinka a to bol, dívaj sa. Dívaj sa, ak som tam šlapal. Jaké to je, Mišo? To bol kopec jak kokot. Podri sa. To je kopec jak, čo mi sa neviete predstaviť. To nevypadá, ale to je kopec jak kokot. Úplný, čet, úplný. Slabý rež na bicykli, ja. Však sleduj to, že keď on proste trošku spomalí na tom aute, že keď ho normálne vráca späť, chápeš? To bol kopec jak kokot. Rež na bicykli, aha. Aha. To... Už není ani sranda. Teraz to príde ešte, Mišo. Púste ma, vy dementi. Prestaň. To čo robíš? To čo robíš? Chlapci, môj normálne ma vytlačil. Tak to som ešte nevidel, chlapci. Koľadý som bol, čet? Že už musel 13/14. Čo ti jebe, on je koko, to kdo bol? Áááá! On ma zhodil, to je koko. Vy ste jebli jak táčky, chlapci. Vy ste dementi! Jasné, pohoda. Hoď do piče. Počkaj, čo? Počkaj! Nie! Ešte som si aj oprskal oko, chápeš, s vláškou. Pozor! Svár to! Utekaj! Svár toho! Utekaj! Kalkulej ty! Prvý! Prvý! Kurva! Druhý! Tretí! Chlapci, nič ma nezastaví v tejto hre. Idiot. Ty koho ten banán? Meruňka. Ty kokos. Pozor. Uhnite! A... Ježiš. Tak to si robíš. Počkaj, už tam niekto je? Ale dú kurvy. Tak si blázen! Však to išlo normálne... Hoj do piče. To išlo strašne rýchlo. No jasné, melón. Áno. Hoj do piče. Pozri, čo robia. Zhodili ma. Vy ste dementní chlapci, vy ste jebkovia ako kot, strašné. Prosím, bež. On zavalá po zemi. Mám to? Ty kokot, kolka mi chýbalo, aby som tam bol. Zrovna dneska po oběd som našiel farbu a takto som si ťa napaintil nad monitor. Užívaj večer RSTT2. Čo? Toto tebe to jebe. A to čo máš za stenu, prosím ťa? Tebe to jebe. Díky. A je to stezka. A je to stezka. Bam.